Počkaj, sa natáča? Aha. No. Ahojte, vítajte pri tomto krátkom videu. Dneska som tu s Nelou a v štúdiu Dognetu, aj keď toto niektorým z vás možno bude trošku povedomé, pretože to je štúdio e-commerce bridge, len rýchlo sme ho premenili na štúdio Dognet, pretože dnes sa budeme rozprávať o novej pozícii, ktorú hľadáme pre Dognet, preto tu je Nela, naša slovenská country manažerka, ktorá bude úzko spolupracovať práve s týmto človekom. A dnes sa porozprávame o tom, aký by ten človek mal byť, čo by mal spĺňať a trošku sa vám predstavíme, aby ste si nás vedeli lepšie predstaviť. Zatiaľ pohode, hej? Už nech to skončí. V skrátke hľadáme business development manažera, teda neradi to voláme, že sales manager, lebo to je také, že sprofanované slovo, že teraz musíme všetko len predávať. Predávame bambusové ponožky, kokosové mlieka a všeličo možné ďalšie. Každopádne my hľadáme business development manažera, pretože aktuálne v rámci affiliate siete Dognet chystáme produktové novinky a na to budeme potrebovať už nového človeka, ktorý bude zabehnutý vo firme, bude ovládať ten hlavný produkt, čo je affiliate network, a hľadáme niekoho, kto bude z e-commerceového segmentu, bude chcieť pôsobiť v e-commerceovom segmente a bude to teda kolega Nelin. Tak je. Čakal som, že sa nejak napojíš. Aktuálne sme traja v slovenskom tíme a potrebovali by sme niekoho, kto nám pomôže s aktívnym aj salesom, ale taktiež so starostlivosťou o aktuálnych klientov, a neskôr, keď budeme vlastne spustené nové produkty, tak bude hľadať nejaké obojstranné efektívne spolupráce, či už s novými klientami, alebo tými aktuálnymi. Nie je to teda klasický sales manager, ktorý dostane, že OK, nedostane žiadny plat a budeš tu mať 20% z 20% z 20% a predávaj. Potrebujeme sa starať o aktuálnu bázu klientov, ktorú sme tu viac ako 10 rokov budovali. Tú bázu potrebujeme vyťažiť, potrebujeme odprezentovať nové produkty, takisto potrebujeme pomôcť s tým, že keď sa nejakí noví inzerenti alebo publisheri, teda väčšinou inzerenti, hlásia do siete Dognet, tak treba ich nejaký onboardovať, treba ich osloviť, treba s nimi celú tú spoluprácu riešiť, ale je to akoby založené na tých dvoch veciach, že treba aj tých nových ľudí oslovať, aj tých aktuálnych. Potom treba počítať, že keď budeme vlastne oslovať tých nových klientov, tak mal by si počítať s tým, že budeš chodiť na konferencie, na meetingy, na všetké stretnutia, kde tie kontakty budeš hľadať, a teda mal by si sa rád rozprávať s ľuďmi, mal by si rád spoznávať nových ľudí a nejakým spôsobom upevňovať tie kontakty s nimi. A k tomuto chceš niečo ešte dodať? No, mal by to byť taký extrovertný typ, že teda nie niekto, kto príde na konferenciu a teraz stojí v rohu a čaká, kým to skončí. Teda tá salesová pozícia, ten business development je o tých kontaktoch, je o tom sa stretávať. Teraz nehľadáme niekoho, kto už robil sales 30 rokov a je to nejak naučený a teraz bude predávať teplú vodu aj za cenu strát. Takže môže to byť kľudne absolvent, môže to byť niekto, kto ako keby začína s tým salesom, len vie, že už to niekedy robil, už s ním má nejakú, čo je len malú skúsenosť, a vie, že to je niečo, kde by sa chcel smerovať. Ten človek, ktorého hľadáme, naozaj musí sa vedieť sám manažovať, takže vie si definovať priority, vie si časovo rozvrhnúť agendu. My nebudeme za ním chodiť s bičom a rozprávať mu, čo má robiť. Naozaj očakávame, že bude iniciatívny a samostatný v tom, čo bude robiť. Musí to byť tá povahová črta toho človeka, že nie je to ten, čo si príde vyklikať Facebookčik alebo Instagram alebo čokoľvek, koľko máte rokov, čo používate do roboty. Ten človek má ten drive, musí vedieť, o čom je ten sales, musí vedieť, že to sú desiatky kontaktov, desiatky písaných e-mailov, desiatky nezvinutých telefónov. Je to o tom klasickom salese, s ktorým my vieme pomôcť, pretože tú pozíciu budeme ako keby riešiť obidvaja, že bude to člen Nelinho týmu, ale ako keby ten sales budeme nejak spolu konzultovať, spolu vyškolíme toho nového človeka, teda môže to byť on, môže to byť ona, môže to byť alebo čokoľvek si predstavíte. Čokoľvek, čo berie odmietnutie biznisové športovo a nie osobne. Hej, vy salesáci, ktorí ste to dopozerali možno až sem, tak viete, že akým spôsobom to funguje, že proste nechceme úplný cold calling, celý aj ten produkt, ako keby v budúcnosti budeme stavať na tom, že budete mať tie kontakty, my máme kontakty aj z iných aktivít, ktoré má firma. Čiže nebude to o tom, že pôjdete podľa zlatých stránok a budete navolávať od Ačka po Z-ko. Bude to skôr o tých kontaktoch, ktoré prídu, spracovať tých ľudí, komunikovať s nimi, starať sa o nich, starať sa o aktuálnych klientov, ktorých by ste prebrali ako keby od Nelly, pretože už nemajú ako keby v tíme nejakú kapacitu robiť gardening, starať sa o tých klientov. Teda majú, ale v budúcnosti, keď už
prídu tie nové produkty, tak musí to byť niekto ďalší ako člen tímu. A podobnú pozíciu hľadáme aj do Česka, teda budú to ako keby splitované dvojičky, že ako keby ten tím je rovnaký v Česku aj na Slovensku. A ja by som možno ešte dodal, že teda sedíme na Karpatskej 6. Áno, v Bratislave. V Bratislave. Každopádne tá pozícia je relatívne flexibilná. Tí, ktorí robia sales, tak vedia, že to není o tom, že 9 to 5 a nikdy inak. Je to také akože fakt, že flexibilné. Niekedy sa ide na konferenciu, niekedy viete, že môžete si pospať do 10, lebo aj tak vám nikto odmedzi 8 a 10 neodpíše. Takže je to ako keby fakt, že flexibilné a máte nehráme sa tu na nejaké plánovacie tabule, že tu si budeme čiarkať a zvoniť na zvončeky, jak bol Vlkovi z Wall Street, že keď niekto urobí sales, tak sa tu bude neviem čo diať. Ale my vieme, že kým sa ten človek dostane do toho procesu, chvíľu to trvá, potrebuje načerpať to know-how, nechceme vyslať človeka, ktorý že predáva aj neviem čo webové stránky a je úplne jedno akým spôsobom. Chceme človeka, ktorý tu bude s nami roky a ako som začal hovoriť, sme na Karpatskej 6. Čo by si ešte tak vypichla z kancelárií a z benefitov? Máme tu fantastický tím, takže ak sa pridáš k nám, budeš určite úžasný človek. Štefan, a taký ako my. Áno. Minimálne. Taký úžasný ako my. Hej. A je tu akože veľmi pohodové prostredie. Určite sa nemusíš báť nejakého stresu. Tak ako už si aj hovoril, že sú tu aj home office, chodíme aj do kanclu, aby sme sa stretávali, aby sme sa stále poznali. Tak to. To sa stane iba raz na začiatku. No a máme tu klímu, máme tu kávu, máme tu všetko, čo potrebuješ v tej práci, ako keby, že nebudem tu notebooky vymenovávať a neviem čo všetko. Jasne, dostaneš aj zošit a pero. To je tá rozdielová vec, ktorú inde nedostanete. Snažíme sa tu 2-3 dní byť spoločne, teda pondelok a piatok je spravidla home office, to už sme mali before it was cool, pred koronou. Áno. Takže máme na to procesy, že sme taká, nechcem to nazvať, že polofirma, sme skôr on-site firma, ktorá pracuje stále spolu, ale nemáme nejakých členov, ktorí sú úplne mimo, ako keby na home office, že sú v Bratislave, ale sú na home office. A tí, čo môžu, sú v Bratislave, tí, čo môžu, sú v Prahe. A ešte mám jedného kolegu v Záhrebe, teda keď nepoznáte Dognet, tak dognet.sk, tým sme mohli začať. Áno. Tak ja by som to na záver ukončil tým, že sa tešíme na to, kedy sa nám ozveš. Keď ťa to zaujalo, kľudne sa pýtaj otázky, sme tu pre teba, či už Nela, alebo ja, tuto na tomto videu vidíš kontakty na nás. Pošli čokoľvek, keď pošleš len životopis, tak sa ti asi už neozveme, pretože očakávame, že keď už niekto sa nám ozve, keď už videl toto video doteraz, keď už si prečítal celý ten inzerát, takže má o to trošku väčší záujem, tak kľudne pošlite buď motivačný list, alebo nejaké video, alebo čokoľvek iné, čo by nás mohlo zaujať a mohli by sme sa stretnúť. Viem, že v tejto dobe je ťažké nájsť dobrých ľudí, toho sme si vedomí, preto aj točíme toto video. Veríme, že nájdeme toho správneho, pretože ja stále hovorím, že u nás sú ľudia buď týždne alebo roky, takže chceme niekoho, s kým budeme spolupracovať dlhodobo, do ktorého budeme investovať, platiť mu školenia, tak preto je to vhodné aj pre nejakého začiatočníka, nie pre niekoho, kto má so salesom skúseností 10 rokov a je to teda e-commerce sales, teda musíte sa zaujímať o ten celý segment, že nerobíme, ja neviem, hliníkové profily alebo chladničky. Zatiaľ. Ambícia tu je, realita je niekde inde. Takže ešte raz tešíme sa na vás a vidíme sa osobne na pohovore. Ahojte. Ahojte. Dobre. Ďakujem.